nekonečné apartmány. Nebezpečná, zabezpečená, minimálny výskyt entit. Úroveň 13 je 14. úrovňou Backrooms. Popis. Úroveň 13 je zdanlivo bytový dom s extrémne vysokým počtom poschodí. Na každom poschodí je veľa malých rezidencií, z ktorých každá má číslo na dverách. Tieto čísla sú uvedené v systéme, kde je uvedené poschodie, časť poschodia a číslo bytu. Príklad by bol poschodie 71, sekcia 3, apartmán 4 sa rovná 71304. Súčasný dizajn budovy je podobný ako v typickej architektúre 80. rokov. Steny na chodbe sú biele a koberec má hnedý geometrický vzor. Tento dizajn je konzistentný na všetkých podlažiach. Hlavným zdrojom dopravy medzi podlažiami na úrovni sú schodiská, ktoré sa nachádzajú na každom podlaží. Toto sú hlavné prostriedky vnútroúrovňovej dopravy vzhľadom na skutočnosť, že všetky výťahy vás zavedú na iné úrovne a neprepravia vás cez úroveň 13. Ďalšou prominentnou entitou na tejto úrovni sú okná. Zvyčajne sa na nich objaví jasne modrá prázdnota a na tejto úrovni sú menej nepriateľské. Sú však stále veľmi nebezpečné. Preto sa im určite vyhnite. Na tomto poschodí je k dispozícii Wi-Fi pripojenie na internet. Počítače možno nájsť v niektorých apartmánoch spolu s mnohými ďalšími materiálmi, takže táto úroveň je veľmi užitočná pre zásoby. Môžete tiež požiadať o bývanie v rámci úrovne 13, ale mali by ste si byť istí, že požiadate o bývanie mimo akéhokoľvek zamorenia chňapavcov. Ak si chcete uplatniť nárok na bývanie, nezabudnite najskôr ísť dole do haly. Vstupná hala sa nachádza na prízemnom poschodí a v nej bude na recepcii obsluhovať jeden fasádny personál. Tento faceling nereaguje, pokiaľ nepožiadate o byt. Ak tak urobíte, dostanete od tohto subjektu kľúč od bytu. Tento kľúč možno použiť na otvorenie príslušného bytu a umožní vám mať byt na úrovni 13. Entity. Entity prítomné na tomto poschodí sú zriedkavé, ale môžu byť dosť nebezpečné. Patria sem chňapavci, okná, výťahy, smilery a smrťomoly. Chňapavci sa najčastejšie vyskytujú v skriniach, v bytoch a na iných uzavretých miestach. Odporúča sa zdržiavať byty osvetlené kvôli smilerom a smrťomolom. Držte sa ďalej od všetkých okien, pretože sú najväčšou pravdepodobnosťou entity. Základne, komunity a opevnenia. NOSB, zabraté poschodie 283. Poschodie číslo 283, ktoré vlastní NOSB. Prístup udelený iba ich členom a obchodníkom. Všetky entity sú na tomto poschodí potlačené. Menšia obchodná stanica. Vchody a východy. Vchody. Vstup do bytového domu na úrovni 11. Prepad cez podlahu na úrovni 12. Alebo prepad do žltej steny na úrovni minus 2. Východy. Prepad do červenej steny vás zavedie na úroveň minus 1. Prepad do podlahy spôsobí pád z každého poschodia. Keď sa dostanete na prízemie a prepadnete cez podlahu, idete na úrovni 14. Dotknutím sa hrdzavé rúry sa dostanete na úroveň 3. Výstup cez predné dvere v hale vás zavedie na úroveň minus 5.